Vy, drahí, vraciate nám drahú mať. Klakáme k hrobom, kde spíte nemí a šepkáme len viečnaja pámiať. Žijúcim, mŕtvým v našej rodnej zemi. Nachádzame sa na výšine s nadmorskou výškou 748 metrov. Toto miesto sa ukázalo ako centrum nemeckej obrany pri bojoch na Liptove vo februári až apríli 1945. Prvá československá samostatná brigáda narazila na túto opevnenú výšinu začiatkom februára po oslobodnení okoličného. Pokúsila sa ju schodu dobiť, ale nebola úspešná. Po obzore popred nás prebiehala československá obrana. Výšina Háj, ako vidíte, dáva obrancom vynikajúcu možnosť pozorovania a výstrelu. Československé jednotky sa z tejto strany Háj nikdy ani nepokúšali dobiť. To sa zmenilo v noci z 2. na 3. marca, keď sa do údolia nepozorovane premiestnila sovietská 24. strelecká divízia a z pozície medzi okoličným a Vitálišovcami podnikla ráno 3. marca prekvapujúci útok, ktorý zmietol nemeckú obranu až do Liptovského Mikuláša. Na nešťastie túto výšinu neboli sovietské jednotky schopné udržať v priebehu 4. a 5. marca. Po nemeckých protiútokoch vlastne výšiny boli opätovne stratené. V priebehu nasledujúceho týždňa sa československé sovietské jednotky pokúšali opätovne dobiť výšinu Nicovo, avšak neboli úspešné a táto dominantná kóta, ktorej vlastne držiteľ kontroluje vstup do Liptovského Mikuláša, zostala nemeckých rúk až do 4. apríla, keď Nemci sa rozhodli Liptovský Mikuláš pod hrozbou obklúčenia evakuovať a výšinu dobila Československá 4. samostatná brigáda. Je celkom zaujímavú príhodu, keď ešte československé velitelia išli z veternej poruby, chceli prísť do Smrečian, prešli do tej jamy, vyšli na tento hrebeň a spustila sa strašná chumelica. Mysleli, že idú do Smrečian, išli a potom zistili, že zablúdili, tak zastali, sadli si do snehu, keď prestala chumelica, zistili, že sú desi tu na tomto hnedom poli, že videli nemecké zákopy, že keby Nemci vedeli, že sú tam takíto veliteľ, že by zbehli do nej a vlastne ich rovno vybrali. Ostali nehybne sedieť v tom snehu, nehali sa zapadať snehom, až keď sa zvečerilo, tak chytro odtiaľ frkli nazad do Smrečian. To je skutočná príhoda. Mal som 22 rokov, keď som stál pri oslobodení Liptovského Mikuláša. V Liptovskom Petre na veliteľstve hovorili, že sme boli zbabelci, že sme nechceli, že sme utekali. Zástupca veliteľa napísal, že vyše 700 ľudí sme utekli z prednej línie. Keď by boli z predného okraju zmizli 700 bojovníkov, tak by na tom prednom okraji nezostal nik. Osobne som sa zúčastnil na tom prednom okraji. To nebol boj v Rúžovej záhrade. Tam deň-noc bola bojová pohotovosť. Čiže tí vojaci špekulovali, pozerali, hodnotili terén, ako najlepšie sa dostať, ja neviem, do Bobrovca, do Trsteného, do Ondrašovej. Keď som prechádzal líniu fronty ako prieskuma zo Smrečian do Trsteného, tak som pri prechode tam videl kričiaceho bojovníka. Prišiel som k nemu, ten ma prosil, aby ma odviezol. A teraz rozhodnúť sa, pomôcť mu, alebo splniť úlohu. No ale vždycky pri akcii zdôrazňovali, musíte sa tam dostať presne, lebo hovorí, vy ošetríte jedného. Ale na vaše zistenie správy o nepriateľovi by vyradili toľky, niekedy tisícky. A jakým spôsobom to tam spraviť, aby som zostal živý a úlohu splnil. Ako príslušník generácie, ktorá už vojnu nezažila, ma tento kopec vždy lákal kvôli histórii a vlastne aj kvôli tomu, že som ešte zažil tento kopec bez tohoto pamätníka. Na tomto cintoríne ležia príslušníci Československého armádneho zboru, ktorí padli počas oslobodovacích bojov vo februári až v apríli roku 1945. Cintorín na Háj Nicovom je najväčšie pohrebisko československých vojakov na území celého Československa. Z tohto veľkého počtu vojakov len necelých 800 má na náhrobku uvedené svoje meno a vyše 500 vojakov je uvedených ako
bezmenných. Tento nápad vznikol hneď po vojne. Miestny národný výbor, ale aj účastníci odboja, viacerí boli za to, aby pre tých padlých vojakov, ktorí bojovali o Liptovský Mikuláš a obce na Liptove, mali vybudovaný spoločný cintorín a boli pochovaní na jednom mieste. Preto vznikla myšlienka, že by to bolo dobré práve na miestach, kde Československý armádny zbor bojoval proti Nemcom. Rozhodli sa pre túto kótu na Háji. Viacero návrhov, ktoré boli vypracované, boli zamietnuté. To súviselo to samozrejme aj so zmenou vlastne politického režimu v Československu. Keď jeden z prvých návrhov, ktorého dominanta bola Veľký kríž, bol neskôr zamietnutý v prospech mohyly. Krajský národný výbor v Žiline dostal túto úlohu a vyhrala súťaž architektov inžinier Bayer a inžinier Buzík. Stavba celého areálu bola odovzdaná 9. mája 1961. Tento pamätník dostali ako úlohu práve liptovskí sochári Alfons Groma, ktorý už bol na Liptove známym sochárom, a mladý Miroslav Ksandr. Od neho viem, ako veľmi zodpovedne pristupoval k realizácii sochárskej výzdobe tohoto pamätníka. S Alfonsom Gromom mali úlohy rozdelené presne pol na pol. To znamená, že na úpätí obelisku každý z nich vytvoril 2 reliéfy a pri vstupe každý z nich monumentálne súsošie. Miroslav Ksandr vytvoril prísaha vernosti a Alfons Groma oslavu víťazstva. Reliéfy boli vyhotovené priamo v travertíne. Miroslav Ksandr vytvoril 2 reliéfy nad padlým a prísaha a Alfons Groma reliéf ranený a kladenie venca. Reliéfy boli vytvorené v roku 1959 a veľké súsošia v roku 1961. V 61. bol pamätník otvorený. To bolo niečo veľkého, to otvorenie. Nielen občania Liptovského Mikuláša, ale aj z iných, nielen z našich slovenských miest a dení prišli na to otvorenia, ale i autobusy alebo vlakom prišli z Českej republiky. Všetky tieto sviatky spojené z oslobodzovacích bojov u Liptovského Mikuláša sa vykonávali na Háji. Čiže zistili sme, že je to kladne prijímané i občanmi. Začali skladať sľuby. Na Háji to bolo veľmi dojemné. Tie deti malé od pioniera po SZM. A to bolo nielen dojemné, ale aj pôsobilo na tie deti, že prisahali na vojenskom cintoríne. Na cintoríne pod pamätníkom je celkové 1415 hrobov, z toho bolo 45 ponechaných prázdnych pre prípad, že by sa ešte v budúcnosti našli nejaké pozostatky padlých bojovníkov, ktoré by bolo možné pietne uložiť do týchto hrobov. Ležia tu vojaci slovenskej národnosti, českej národnosti, ale popri nich sa nájde niekoľko Ukrajincov a Rusov. Väčšina padlých bola nájdená v okolí Liptovského Mikuláša a prilahlých dedín. Je tu hrob označený jednoduchým slovom Rus. Jedná sa teda o príslušníka ruskej národnosti, kde identifikácia už ďalej nebola možná. Ďalšou raritou je jediný hrob bojovničky 1. Československého armádneho zboru. Je tu ešte hrob generála Martina Zúra, liptovského rodáka, ktorý bojoval o oslobodenie Liptova a jeho posledným želaním bolo, aby ležal vedľa svojich spolubojovníkov z druhej svetovej vojny. Na hroby
boli vysadené na každý hrob jedna ruža. Vždycky sa krásne rozvíjali práve v tomto období blížiaceho sa 1. a 9. mája. Po vybudovaní tohto pamätníka vznikla myšlienka vybudovať aj múzeum. Pôvodcom bol inžinier Svetlík, rodák z Híb. Na tomto projekte pracovali, žiaľ, do dneska nie je uskutočnený a neviem, či sa vôbec niekedy uskutoční. Veľké monumentálne súsošia sú z tepanej medi. Zaujímavé, že počas celého dlhého obdobia ostali zachované tak, ako ich poznáme, ale potom neskôr v 90. rokoch sa dožili rozličných poškodení. Ksandrovho súsošia odpílili neznámi vandali pušku a podobne. Čiže nielen ľudia, ale aj sochy majú svoje osudy a ktoré tie osudy okopírujú aj dobu, v ktorej tie sochy žijú. Rôzni vagabundi postrhali z týchto podstavcov písmená, ktoré boli z medi. Tieto písmená obnovili, tak to zabezpečoval inžinier Repasky. Robili tu na prísahu aj vojaci, ktorí sa učili vo Vysokej vojenskej škole. Veľmi si vážim, že sa našli finančné prostriedky na vybudovanie tohoto krásneho pamätníka. V jeho histórii sa skrýva mnoho poučenia aj pre dnešnú generáciu. Toto miesto by malo byť navždy spojené s oslobodením nášho mesta. Budovanie a udržiavanie, starostlivosť o takéto memoriálne objekty považujem za veľmi dôležité. Už len z historického hľadiska, pretože každý národ si má budovať a starať sa o vlastnú históriu. V prípade, že to nerobí, potom má v tej histórii diery a je to na ňom cítiť, na tom národe. Zdôrazňujeme aj to, aby sa už nikdy neopakovala vojna, aby sme všade tam, kde sa prejavuje neonacizmus, nenávisť proti iným národom, dbali o to, aby medzi ľuďmi bola vzájomné porozumenie a aby boli rešpektované práva toho či onoho národa a aby všetky také prejavy neonacizmu boli odhalované a boli aj potrestané.